dneska je to moje druhé video z Emerenci Hamburg. No, tu ide také čierna BMV, tu ide Siver. Ja som to vedel, že je to admin. No dobre. Dole v popisku máte kód, kde pôjdete do mobila, keď hráte Emerenci Hamburg, tu pôjdete do mobila, tu servers a tu, že join using kód a tu napíšete kód. No to vám dám dole do popiska. Ja fakt neviem. Tak dáme hore. Svetla nezabudnem, ale ešte tohoto chlapca previed, lebo previel admina. Ja viem, ten admin, či... Preto sa to nesmie. Ja pre začiatkov nedá neviem ani rozprávať, ani nič proste. Bro. Je to tak? Why? Prečo mám 6? Ja idem robiť kamión, a mne jedno. Ja viem na spamäť, kde je kamión. Vítam. Ja ťa vítam tu vo videu. Ďakujem za YouTube rant. Tu si herec. A ešte majiteľa ani nehovorím. On je druhý herec. A ideme kamión robiť. On má najlepší kamión. No, ideme kamión robiť. No, kamión, nech poď. Dobre, nebudeme dodržovať pravidla, lebo toto je také pomalé, že až. Dáme tu, ideme tu, tak 100 ide najviac, ne? Ja vôbec neviem, lebo ja tu som už po druhýkrát. A 98, skoro som bol blízko. Že mám rád Emerenci Hamburg a je to dobrá, ale to nie je. No, čo? Tak dajte. Počkaj. 4 index, že prepáč, ale toto video je také ľahké. A tak ja neviem, koľko minútové. Tak 6 minútové to bude, alebo ja neviem. Ja vôbec neviem. Podporte ma lajkom. Ste najlepší. Tak, dobre. Dobre, máme prvý quest a plus 7 XPčka, yes. A zase toto nemá. Také to je zlé, viete, ja. Tak, dobre, užijeme. Ja neviem židiť. Lebo mne by spadol mobil. House 5, dáme house 5. Viete, aké to je ťažké? Není to ťažké. Poď. Ja mám HD. Ja, keď dokončím toto video, počkaj, ja vôbec natáčam. Hej, ja natáčam. Ja chcem... Ja fakt neviem. Prepáčte za ušný bubienok. Dajte si dole hlas troška, lebo mám HDHD a proste, no tak, počkaj,
7 plus 44 je 85. No, ja som najhorší z matiky. Je to PESA 1. Bro, neviem matiku. Počkaj, ja teraz pôjdem tu dole, potom tu zabočím. Oh my god! Tu, takhle. Ja mám chuť na tača, ja neviem prečo. Poď. Ja No. Dobre, takto. Ale to čo robí? Tak. Dobre. Počkaj, ja dám na dvojka. Ja dám dvojku, teraz jedničku dáme, dvoječka. Troječka, fajná troječka. A 4 zo 60 budeš, ja som hovoril, ja som, ale HD, ja som sliepka. Som sliepka. Tu môžem ísť 100, tu je giga unlucky. Prečo ide na ceste len 69? Hihi. Prosím, nehejtujte. Mám HD, tak som vám povedal. Ale prepáčte za ušný bubienok, to mikrofón za to môže, nie ja. To mikrofón za to môže, nie ja. Vám to hovorím ešte raz. Ale tu nevedia jazdiť, bože môj. A tam je policia. Ale dobre zaparkoval. Na strede cesty. Jeden had. Počkaj, idú ku mne? 70. Či brosky. Dá si toto. Zase sa mám otočiť, bože. Nemám nikde točiť. To som sa naučil. Choď už, bože. Choď. Zase človeka musím... Mama, pomoc. Vidíte, aký som tlstý, vidíte? Ale kurník šopa. Čo mám ísť? Ale choď už. Choď. Dobre. Tak tu nemôžem ja výjsť. Hej, ja viem jak. Ja sa tu takto otočím. Hej, mám dobré plány, ja som ale múdry. Ja som múdry jak lopata. Ja viem, že ste sa zasmiali, ja viem. GG. Ale kde mám teraz ísť? Tu hore. Asi toto video to už prestanem točiť, lebo mám... Teraz toto je už posledné a už pôjdem. No tak teraz no. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odbeť zvonečky, mať nestať a zatím čau a nezabudnite dať odber so zvonečkom, hej, a nezabudnite tu prísť na server. Čau, ahoj.